plnej váhe ukázali prvý polčas, kde boli jednoznačne lepším mostom, lepším tímom. Prakticky my sme toho veľa neukázali. Samozrejme tie góly, prvý vlastný, druhý darovaný vlastne a tam neviem čo hodnotiť. Strašná búrka bola na polčas, hovorím, dávno som sa tak nerozčul, myslím, že naposledy, keď som bol tréner Spartaku Trnava. Ale som rád, že si to chalani zobrali k srdcu a druhý polčas aj striedania predvedli úplne iný výkon. Nechcem, samozrejme, ten futbal bol výborný, bolo to hore dole. Tam sme znižili na 2-1, Dunajská, fantastický break, ja som zase po ľahkej stratégie Šnabela, Erik Pačinda zakončil na 3-1, ale teda my sme sa nezdávali, bol to futbal výborný, hore dole a boli sme odmenení. Myslím, že na tie polčase prvý dominant na Dunajská streda, druhý, my sme chceli, začali sme hrať dobrý futbol, taký, aký vieme hrať. Takže myslím, že ten bod si veľmi vážime. To znamená, vážime si ten bod a hovorím to, že by bola asi silná káva, keby Everton trafil ten štvrtý, ale niekedy futbol býva taký krutý, ale hovorím ešte raz, my sme spokojní. Jasné, že Marko nebude spokojný, ale to je niekedy tak ale ešte raz hovorím, gratulujem sezóne Dunajskej peknému futbalu, dobrým hráčom a ešte by som chcel vyzdvihnúť naozaj, možno sa mi to nepatrí ako neprvému, ale Erika Pačindu, pamätá si to stará, že to urobil bola, kedy vyskočil Martin, ktorému takisto zomrel do rána otec a to, čo dokázal dneska sústrediť sa v takej ťažkej, naozaj ťažkej chvíli, je to dojímajúce a naozaj ten výkon jeho bol fantastický a to je úžasná vec, takže myslím, že my sme radi, ja viem, že dneska možno smutí, ale myslím, že futbal oslavoval, takže asi toľko, prajem vám príjemné sviatky a verím, že sa stretneme aj v jarných kolách. First of all, because of Eric, because he lost his father, I know what does it mean, probably someone of you too, and this is the main. Then we are also sad because I think that we deserve to win. We play 65 minutes, I think, very well. Then we had 15 minutes blackout in which our defense made unusual mistakes and we received the goals. I think that we had before and between many chances to close definitively the match. We failed incredible chances also today, but for sure when you score 3 goals you have to win the match and above all at home. We have to improve in the reading of the match. We are a very young team. Compared to them, we had 40 years less, more or less. So for sure they have much more experienced players on the pitch and they know in which way manage some situation. We have to improve because we are young. We are sad for this result, for ourselves and for our fans. But I think that at the end of the match, we did all we can. The players put on the pitch all they had, and I cannot complain because of their attitude. Tak v prvom rade sme smutní kvôli tomu, čo sa stalo Erikovi Pačindovi. Viem dobre, čo to znamená, sám som to zažil a určite aj viacerí z vás vedia, čo to znamená. A myslím, že toto je to najdôležitejšie v dnešnom dni. Takisto sme smutní aj kvôli výsledku, pretože sme si zaslúžili vyhrať. Tých 60 minút sme hrali veľmi dobre, ale prišla asi 15-minútový výpadok, hlavne v obrane, kde sme urobili nejaké chyby, ktoré sme nezvykli robiť, proste také pre nás netradičné chyby a z toho sme inkasovali góly. Ale mali sme veľmi veľa šancí, aby sme definitívne ukončili ten zápas a rozhodli o výsledku. A samozrejme, keď dáš 3 góly, hlavne na domácom ihrisku, tak musíš vyhrať. Musíme sa zlepšiť v takomto čítaní zápasu
Máme veľmi mladý tím, máme veľmi mladých hráčov, približne asi o 4 roky sme boli v priemere mladší ako súper, ktorý teda prišiel s oveľa skúsenejšími hráčmi a oveľa lepšie reagovali na niektoré situácie v tom zápase. Takže opakujem, sme smutní z tej remízy, jednak kvôli nám, ale aj kvôli našim fanúšikom. Ale musím povedať, že naozaj hráči urobili maximum, nechali všetky sily na ihrisko a naozaj nemám čo vytknúť, čo sa týka prístupu. Takže toľko hodnotenie trénerov, nech sa páči, ak máte nejaké otázky, je tu priestor pre vás. Ja mám otázku do Gavičova teatri na oboch trénerov, ako sú spokojní s jesennou časťou súťaže. My sme mužstvo dvoch tvári, naozaj dobré výkony, veľmi dobré výkony, ofenzívny futbal v domácich podmienkach. Prehrali sme, asi jediný zlý zápas bol s Michalovcami doma, s UNESCO zaznamenali sme dve prehry, ale myslím, že to bol takisto výborný zápas ako dneska. A vonku máme stále málo bodov, dneska presne ten prvý polčas to ukázal. Chaleno sme pripravovali, pretože hrať v tejto krásnej molarene je nie pre každého hráča motivácia, ale opak bol pravdou. Už ten druhý počas ukázali svoju tvár, jak by to malo vyzerať aspoň. Takže je to hovorím, nemôžeme sa porovnávať finančne ani kádrom s niektorými klubmi vo Fortuna Lige, ale myslím si, že v tých našich naozaj dobrých, skromných podmienkach tí hráči charakterovo sedia a keď zoberiem kalendárny rok, keď som sa vrátil zo zahraničia, Vion bol na poslednom mieste a dneska bojuje o prvú šestku a predvádzame naozaj dobrý futbal. Hovorím, musíme to vylepšiť na ihriskách súperov a ja sľubujem, že na jar to bude ešte lepšie, pretože nejaké veci, keď nám vyjdú, čo sa týka prestupovej politiky, tak určite budem silnejší. I think that okay. From my point of view, we played a very good season till now. We had 32 points after 19 matches. If I say now that we deserve minimum 4, 5, maybe 6 points more, I'm not saying something stupid or some lie. And okay, also today it's better that I don't talk about the referee. I don't want to find alibi, but I would like that my club could present to the Mr. Referees some statistics, some videos about the matches in which they always made unbelievable mistakes. So this is from one side, and it's obvious to see, it's very clear to see. Then if you don't want to see, it's another history. I think that I cannot complain because of the players, the attitude, the players that we have, the way of playing, the points that we have are okay. For sure we know very well that probably we will be in the first six, and this was the target of this season. This was the target of this season for Dats. After being the first six, we would like try to fight for something more, if it's possible. For sure, to fight for something more, we need some players more in the number of the player, and also under the aspect of some characteristics and qualities. We arrived to this match with Kalmar that was really tired, and I had to change him because he has problem with his pubis. Behind we had problem in the moment in which my colleague put Kleber. In that moment we suffer on our right side, and I would like to put Kosterna in this position, but at the end, in this moment, Zivković asked for the change, and we could know. So when you have not the right number of players, it is difficult. So the club knows.
I know, everybody know here, that we need in the winter window four players. And when we will have these four players, we could be competitive also with Slovan, Žilina. Also, if, to be honest, we play against Žilina and we take 4 points. We play against Slovan and we take 4 points. Today, for 1 hour, we play the best match of the season. Because we play at the same level that against Žilina. So, I'm satisfied for the work of the guys. I'm satisfied for the results. For sure, not for the result of today, not for the results against Preshov. But if I say that we deserve 4, 5, 6 points more, I'm not saying nothing strange. Thank you. Sorry. Z môjho pohľadu môžeme hodnotiť túto sezónu ako veľmi dobrú. Máme po 19 zápasoch 32 bodov a keď poviem, že sme mohli alebo sme si zaslúžili získať ešte nejakých 4, 5, možno aj 6 ďalších bodov, tak určite nehovorím od veci, určite neklamem, pretože sme na to mali. Tak ako dnes, aj v iných zápasoch bolo vidno, bolo tam veľa takých rozhodnutí. Nechcem hovoriť o rozhodcoch, nechcem hľadať alibi, ale verím, že klub dokáže nájsť nejakým spôsobom ukázať, že koľko veľkých a rozhodujúcich chýb proti nám rozhodcovia spravili. A toto nechce vidieť, tak to naozaj nechce vidieť, pretože to boli veľmi jasné veci. Čo sa týka prístupu hráčov, tak na ten sa vôbec nemôžeme sťažovať. Vieme, že pravdepodobne skončíme v tej hornej šeske, čo bol predsezónny cieľ klubu pre túto sezónu. A ak sa nám to podarí, ak to vyjde, tak ak chceme potom v jarnej časti zabojovať aj o niečo viac ako tú hornú šesku, tak určite potrebujeme viac hráčov, potrebujeme posilniť jednak počtom do kádra, jednak charakteristikou a jednak kvalitou. My sme tiež videli, Kalmár musel odstúpiť pre zranenie, videli sme, ako nám chýbal. Keď prišiel, nastúpil Kleber, tak sme chceli na tú stranu dať Koštrnu, ale tiež sme nemohli, pretože Živkovič potreboval vystriedať a Koštrna museli ísť na ihrisko skôr, takže vidíme, že potrebujeme posilniť a vieme, že potrebujeme posilniť na približne potrebujeme teda do kádra 4 ďalších hráčov v zimnej prestávke a potom sa môžeme merať súperiť so Slovanom alebo so Žilinou. Ale ešte keď sa vrátime teda k hodnoteniu sezóny, tak určite môžeme byť spokojní s tými najsilnejšími súpermi, so Žilinou aj so Slovanom. Sme uhrali 4 body. Aj dnes tá prvá hodina zápasu bol to náš najlepší zápas sezóny. Podarilo sa nám zopakovať výkon ako proti Žiline. Takže určite môžeme byť spokojní tak s prístupom hráčov a tak aj s výsledkami. Samozrejme nie s tým dnešným a nie s tým z Prešova, ale všeobecne s tou celou jesenou môžeme byť spokojní. Nech sa páči. Otázka na domáceho trénera. Predsa len pre toho Pačinu to bolo mimoriadne ťažký deň, smutný. Bolo hra aj nejaké voľno, alebo bolo začiatku nastúpiť, alebo ako to bolo? Pačinu to play in this game. Special request for this game, or he wanted to play himself? Eric is for us one of the most important players. You can see from the numbers. I asked to him if he feel to play, and he said to me that he would like to play. I asked to him in the last 15 minutes if he was healthy. He say, okay, I'm okay. So. For me, is important in this kind of situation when you lose someone so important for you. Everybody has different reaction. Eric asked to me to play. Ljubicic give to him the captain, leave him to be the captain. I think that he had to play 90 minutes and he played. There are in football, you must take care also and. First of all, of the human aspect, not only of the technical and tactical ones. Takže ako ste viete, tak Erik je pre nás jeden z najdôležitejších hráčov. Na koniec koncov tie čísla, ktoré dosahuje, neklamú.
Pred zápasom som sa opýtal, či teda chce hrať. Povedal, že áno, že chce hrať a takisto cez zápas som sa opýtal v závere, že či je v poriadku, či je zdravý a tých posledných 15 minút a povedal, že áno, že chce ten zápas dohrať. Samozrejme, keď človek stratí niekoho takého blízkeho a dôležitého, tak nejakým spôsobom na to reaguje. Každý inak, každý nejak inak na to reaguje. Videli sme aj to, že mal kapitánsku pásku, aj Marin Ľubičič mu odovzdal pásku pred zápasom. Takže vo futbale platí to, že samozrejme dôležitý aj ten ľudský aspekt, nie len technický a nie len tá kvalita hráča, ale aj ten ľudský aspekt. Nech sa páči, ďalšie otázky? Pokiaľ nie sú, tak ďakujem pekne.